Viem, akého obrovského hriechu a zločinu som sa dopustila. Vďačne za to poniesiem všetky následky a ak ma odsúdite a zavriete, poctivo si to odsedím. Ale nechcete po mne, aby som to ľutovala. Pretože to dieťa je pre mňa hotový zázrak. Ja ti za nič, Ivonko, z celého srdca ďakujem. Ani vlastne by nebolo napadlo, že pri mojej ťažkej diagnoze ešte raz budem tehotná. Takže to dieťa mi za to všetko, čo som urobila, stojí. To, čo ste povedali, môžeme teraz zapísať?